ako trávite, alebo budete tráviť Mikuláša? No, keďže nežijeme na Slovensku, ale tak klasicky dostane teda nejaké mandarinky, tak to bude taký prvý, ktorého si uvedomí teda Mikuláša. Takže neviem, ako to je v Nemecku, musím sa priznať, takže budeme musieť nejakú alternatívu nájsť, ale určite si spomínam na tie časy, ako v Žarnovici boli všelijaké podujatia, keď prišiel Mikuláš na saniach, tak sme vždy čakali s očakávaním a cukríky, keď sa rozdávali. Ale tak pre tohto drobca zatiaľ teda dostanem do čižmičky nejaké tie mandarinky a banány, že? Možno, že aj piškotu. Keďže ešte malinké, budete asi na Mikuláša v Nemecku, že? Takže tam tradície asi neviete, no a takú tradíciu slovenskú zobrať tam, niekto prezlečeného za Mikuláša, nič nechystáte? To neviem, ale môj manžel je Američan a ten sa dozvedel na Mikuláša odo mňa, čiže odtedy, ako sme spolu už 8 rokov, on musí tiež dostať teda do čižmy sladkosti, takže to sa mu veľmi páčia, takéto tradície. On v podstate vyzerá skoro ako Mikuláš, takže mu dám nejaký červený sveter a možno, že bude robiť aj Mikuláša pre neho, keďže Ryan má rok a pol, takže uvidíme. Tradícia pôjde s vami do sveta. Budem sa snažiť, určite budeme zakladať na slovenských tradíciách, tak ako aj Vianoce a podobne. Takže. Malo neviem, či máte deti v rodine. Ako trávite Mikuláša? Tak nejak špeciálne, v podstate len deti si nájdu na tom okne nejaké tie sladkosti a to je tak všetko asi. A líši sa Mikuláš teraz ako pred tým, čo ste vy napríklad mali? Ja myslím, že nie. Nie, a pre tie decka to zvykne byť také, že príde teda ten Mikuláš, že sa to zorganizuje buď v škole alebo škôlke a tak ďalej. A myslím, že tá tradícia sa drží stále viac menej rovnako, ako keď sme my boli mali. Ak by napríklad v meste nebol sprievod s Mikulášom, mali by ste nejakú alternatívu pre vaše deti? To asi nie. Ja som to nikdy neriešil, že by som sa do toho prezliekal a podobne, takže asi skôr by to zostalo pri tej čižme na okne. Ako by ste vysvetlili deťom, že nebol Mikuláš, že ho nevideli? No tak, že ho nemôžu vidieť každý rok asi. Že má koronu. Áno, napríklad. Hej. Aké máte zvyky na Mikuláša? Tak určite čistí topánočky, keďže mám dceru, teda deň predtým vyčistíme si topánky a ráno už čakáme, či nám ten Mikuláš niečo prinesie. Ovplyvnila korona vlastne u vás tú tradíciu mikulášsku doma nejako? Nie. Čiže máte pripravené poctivo všetko? Aj Mikuláš? Mikuláš chodí? Nie. Čakáme, kedy bude pred obecným úradom. Dúfajme, že tento rok by to mohlo, ale... Keby nebol, tak máte nejakú alternatívu? Tak vyskúšame možno niekoho nahovoriť na to, či by sa dal na to. Ale nie, takéto veci nie. Len tak akože čistíme čižmičky a trojročnú dceru mám, takže skúšame to takto, aby aspoň nejaká tradícia sa zachovala. A líši sa tento Mikuláš od toho, čo ste zažila vy ako dieťa? Určite áno. Takže určite tie koče boli, ako si pamätám, z Hodrušista to. Čiže ten Mikuláš bol sneh, ten v poslednej dobe žiadny. Takže je to iné, ako to bolo kedysi. Čiže čo by ste povedali, čo vašej dcere chýba, to, čo vám nie? Tak určite tie akcie, čo bývali kedysi. Tie, že sa tí ľudia vlastne stretávali viac ako teraz. Teraz už... Ľudia málo kedy už na dedine to bývalo trošku o inom ako teraz, no určite by som jej dopriala niečo také, ako keď bolo predtým takéto stretnutie sa na nejakom námestí a príde ten veľký Mikuláš, spievalo sa a vlastne teraz sa to už jednak kvôli korone nerobí, ale nerobilo sa to myslím, že už v takom veľkom množstve ako predtým nejakými 15 rokmi, keď som ja bola dieťa. Aká je vlastne tradícia na Mikuláša u vás doma? Tak každoročne pred vchodom máme topánky, ktoré sú vyčistené a každému z rodiny Mikuláš niečo prinesie, počkáme na neho. Leuška mu odovzdá oznám, kde má napísané zoznam vlastne, čo chce na Vianoce, aby Ježiško priniesol. No a potom chodíme každoročne do mesta vítať a čakať Mikuláša, kde má Leuška pripravenú básničku a nevieme, ako bude tento rok, či vôbec sa tam dostaneme, či sa nedostaneme. Pokiaľ nie, tak budeme dúfať, že Mikuláš príde aj sám. Áno, poslúchala si? Áno. Veľmi?
A máte nejakú inakšiu tradíciu, okrem toho, že sa rozdávajú balíčky na Mikuláša? Niečo také iba čisto u vás doma? Ani nie. Nič. Takú zvláštnosť? Myslím si, že nie. A za vašich detských čias? Za našich detských čias si pamätám, že sme do topánky dostávali mandarinku, jablčko a nejakú sladkosť. Aj uhlie niekedy? Nie. To sa počúvalo. To neprezradím.